Voľba na strane vodcov Iránu. Grid, ďakujeme, že ste tu dnes večer s nami. Počas východu člena výboru pre zahraničné veci. Kongresman, ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu dnes večer so mnou. Myslím, že konverzácia o tom, že sa môžu predstavovať sami, bude vneskôr zvýšená. Aký je koniec tejto vojny? Je to len odstraňovanie hrozby pre Izrael? Jadrové schopnosti Iránu? Samozrejme, že existujú väčšie ciele, ktoré si musíme uznať. Ide o zmenu režimu v Iráne. Ste späť? Ďakujem, že ste ma za týchto neznášaných okolností pozvali do relácie. Pozri, myslím si, že cieľ je sekunda cieľom, ako je to počas posledných niekoľko desiatročí. 43 minút demokratickí a republikánsky prezidenti. Cieľom tejto administratívy je, aby Irán nemohol mať jadrové zbrane. Si myslím, že to musí byť cieľ. Izraelčania majú ďalšie ciele, o ktorých si neboli vedomí a neoznámili to verejnosti, ale myslím si, že to je momentálne cieľ Izraelčanov. Samozrejme, ak je to v záujme Ameriky. Will, odporíme Iránu jadrové zbrane, ako ďaleko si myslíte, že tieto útoky skutočne zajšli pri dosiahnutí tohto cieľa? Vieme, že zasahli niekoľko jadrových lokalít, ktoré hlavne umiestňujú otrúcky, schopné obohacovať urán v Iráne, ale stále ide o obrovské reaktory, ktoré sú tiež schopné vyrovnať urán, na ktoré sa Izraelčania rozhodli neútočiť. Zásah do reaktora a jadrový spad môže mať skutočné dôsledky pre lokálnu populáciu. Koľko sa dosiahlo? Čo môžete poznať z týchto počiatočných útokov z Izraelu a zvrátiť Irán na ďalšie úsilie o získanie jadrových zbraní? Útoky boli zrejmé významné a podľa toho, ako počúvate Izraelčanov, ešte nedokonili, bude to pokračovať niekoľko dní a ak sa pozrite na to, čo urobili len pri ďalších útokoch, ak majú ďalšie plány na iné zariadenia, potom je zrejmé, že budú naďalej znižovať schopnosti Iránu. Myslím, čo počúvate. Ďalšie administratívne príkazy za administratívnym príkazom za administratívnym príkazom, ktorý sme sa tento deň snažili odaľovať. Omeškanie, keď som bol nevyhnutný, čo bolo spôsobené tým, že existovali spravodajské informácie, že Irán sa blíži k získaniu jadrovej zbrane. A takže viete, že to žiaľ bola voľba Iránu. Po 5 kolách rokovaní táto administratíva dala Iránu takmer každú možnosť, aby toto zabránil. Toto bola voľba iránskeho režimu. O najvyššom vodcovi, ktorý má 86 rokov, prežíva duševný úpad a chce byť mučeníkom. Prečo by sme dovolili niekomu takému mať jadrovú zbraň? Takto funguje civilný jadrový program, ktorý to mohol mať už dávno. MAE vyjavila, že porušuje svoje povinnosti. Takže počúvajte. Ak sa nám podarí dostať k rokovaciemu stolu a oni súhlasia s ukončením a zrušením jadrového programu, je to fantastické. Ale to ich ponúkli a oni to odmietli. 3 hodiny 3 minúty tento ďalší štrajk ich presvedčí, že by sme mali túto príležitosť využiť, ale inak by Izraelčania mali pokračovať v rozoberaní doktora. Každá krajina, ktorá riskovala smáť Amerike, nesmie mať dovolené mať jadrovú zbraň. Pozrite, s prezidentom Trumpom sa zrejmé nezhody, ale zrejmé. Mali sme určité vedenia, že sa to stane. A pravdepodobne sme tomu mohli zabrániť. Prezidenti túto schopnosť majú. Prezident Trump to nechal tak, pokračuj dopredu a mal správne vyhovorenie. Will, chcel som sa vás opýtať na váš názor na to, že prezident Trump hovorí, že je stále ochotný rokovať s Iránom. Či už rokovania alebo možnosť potom, čo sa deje, sú otázne. Ale ako poukázal, Spojené štáty jasne vedeli, že sa to stane. Prezident Trump sa rozbehol do neuveriteľnej pokerovej hry, keď upokojoval Iráncov, správajúc sa, ako by chcel byť obmedzený voči Izraelu, ale bolo jasné, že sa to malo stať. Zdá sa, že ste s prezidentom Trumpom dosť spokojní. Ako som povedal, myslím, že prezident to vyskytoval správne. Samozrejme, keby sme boli vedeli, že sa toto stane, mohli sme tomu predísť, mohli sme to oddať. Bol prezidentmi, mali veľa schopností. Máme ten vzťah s Izraelom. Tento prezident sa rozhodol nechať to pokračovať. Takže si myslím, že prezident urobila správne rozhodnutie. Tiež si myslia, že bolo správne rozhodnutie pokúsiť sa tomu vyhnúť. Dal Iráncom 60 dní a 5 kôl. Nesúhlasil som s niektorými informáciami, ktoré vyšli naven o tom, že by sme im možno dovolili trvalé obohatenie. V tom vtedy som sa hlasito vyjadril. Ale prezident sa jasnol, ako aj iní prezidenti pred ním, že Irán nemôže mať jadrovú zbraň.